V rámci besedového týždňa k nám zavítalo množstvo zaujímavých hostí a dnes tu máme pána herca Lukáša Latináka, s ktorým sme si dnes pripravili rozhovor. Tak aký máte pocit z našej školy, ako sa tu dnes cítili? Najskôr si donesieš nohavice s dierami a potom si ich zakrývaš. Nehambi sa. Mám veľmi dobrý pocit. Prekvapený som bol interiérom školy. Máte veľmi peknú školu. Ale už som dávno nebol v žiadnej škole, to je pravda. Asi sa už niektoré veci zmenili, okrem tých nástenok, čo som si pamätal ja. A prekvapilo ma, aký ste akční, pretože som sa stretol najskôr s pani riaditeľkou. Toto je pohostenie pre jedného človeka, áno. A rozprávali mi o tom, ako ste si vymysleli neviem, dotykový panel napríklad na chodbe, alebo socha sa zháňala, ako si vyhlasujete veci, ako si vymyslíte aktivitu besedového týždňa, čo som sa snažil prehovoriť pána Kamenského, že nech mi to dá na toho druhého, lebo druhého sme hrali predstavenie o zvolenie. Nedalo sa, proste 9. Na druhej strane je to sympatické, že máme svoje pravidlá, takto sme sa dohodli a takto to bude. Ďakujem. Čo vás motivovalo k tomu stať sa hercom? A čo vás motivovalo k tomu stať sa redaktorkou? No teraz sa pýtam ja. Dobre. Dievčatá, asi. To je všetko. No, neviem, ako to rozviesť. Dobre, tak fajn, pohode. A čo máte? Myslel som si, že je zaujímavé byť chvíľu nejakým pilotom lietadla napríklad, potom byť chvíľu kňaz alebo drevorúbač, alebo že meníš povolania vlastne a jediné povolanie, ktoré to dovoluje, dokonca môžeš sa stať nepriaznivým živlom, väzňom, všelijakými úchylmi a tak ďalej. A jediné, čo to obnáša všetko v sebe, je vlastne herectvo. Že som mal taký pocit, že treba sa trošku meniť, že nemal by byť ten život taký fádny, akože som učiteľ a hotovo, alebo som obchodník a hotovo. A čo by ste poradili našim študentom, ktorí by sa chceli stať hercami? Podľa toho, aké sú otázky maturitné, tak by som poradil podľa toho ku konkrétnym veciam. Dobre. Že čo by sa chceli stať? Hercami, alebo že keby chceli pracovať v médiách. Hercami. Nech to skúsia, no. Keby chceli byť hercami, tak keďže sme na gymnáziu, tak už im to môžem odporúčať. Keby sme boli na základnej škole, tak v žiadnom prípade. Pretože predpoklad nejakých vecí, s ktorými človek príde na vysokú školu, je jeho balíček osobných skúseností, či už pozitívnych alebo negatívnych. Prvá hodina na škole prebiehala tak, že vlastne sme sa nepoznali ako keby. Dobre, viem, že sa voláš nejako, ale to nepredpokladá, že ťa poznám. A každý musel v rámci odhalenia toho svojho nejakého vnútra rozbaliť ten balíček a vytiahnuť z neho najlepší alebo najpozitívnejší nejaký zážitok a potom opačne to najhoršie, čo zažil, alebo to, čo ho najviac zranilo a tým pádom už podhaľuješ nejakú svoju dušu. Pretože je aj taká teória, že herci vlastne predávajú svoju dušu. Je to tiež druh umenia, ako napríklad výtvarné umenie, každý si predáva tú svoju víziu toho niečoho a ty dostávaš surový materiál, ako sochár dostane kameň a maliar plátno, tak my dostávame text a s tým textom každý ten prejav toho istého textu je pri každom inom je jedinečný, je nejaký originálny. To, že či je tam nejaká štipka talentu, to už je na tých pedagógoch, aby to vycítili alebo nejako postrehli, že má to zmysel venovať sa tomuto človeku, lebo niekedy to ani nemusí výjsť. V mojom prípade to bola výhoda, až to som pochopil na konci
prvého ročníka možno už, že moja tabuľa tých hereckých skúseností bola takmer čistá a nepopísaná a tým pádom veci, ktoré tam pedagóg začína zaznamenávať a začína ťa učiť a tak ďalej, kročík po krôčiku, tak tie tam ostávajú. Ak niekto má už predtým rozpísané veci na tom z konzervatória alebo od niekiaľ, nemusia byť všetky správne naučené tie pochody a potom je ťažšie preučať sa ako keby na nový systém. Vieš, neviem, či matematika je tak dokonalá, že má iba jeden systém, ale ani tá nie je taká, pretože aj tam sa dá varírovať a dá sa k jednému výsledku prísť inými cestami. Ale vlastne o tom to je. Takže to je ťažko poradiť, to je taká individuálna záležitosť. Základ by mohol byť ten talent, ale ten talent je tiež len úplná základná malá časť toho celého. Lebo to ostatné je vlastne to, čo sa na to nabalili. To sú tie techniky, či je to hlasová technika, aby som dokázal zaplniť hlasom celé to javisko, ktoré tam je, či je to technika reči, aby mi bolo rozumieť aj v poslednom rade. Či je to spev, pohyb, ľudové tance, historické tance, moderné tance, všetko možné. Človek by mal mať akože zo všetkého niečo, šermy a tak ďalej, aby bol potom flexibilný a napádali ho veci aj z iných oblastí. Tak ďakujem veľmi pekne. Takže toto bol Lukáš Latinák a s ním rozhovor a pre študentskú televíziu Natália Družbacká, Patrícia Podľubistva. Áno. Takže toto bola Natália Družbacká.